Vianočné sviatky zvyčajne slávime s tými, na ktorých nám záleží. Vianoce bez svojich blízkych strávia aj väzni za múrmi Košickej väznice, no ani na nich sa nezabudlo. Hudobná skupina Radosť umocnila vianočnú atmosféru koledami a vinšmi. Bolo také predstavenie, takže to bolo prvé predstavenie, možno, že bude aj nejaké ďalšie. A väčšinou tak tuto funguje aj v iných väzniciach, že stále je nejaké vianočné predstavenie. Buď nejaký folklor, alebo nejaká skupina dojde a tak. Áno, pravda, že páčia sa mi. Tiež som písaný do hudobného krúžku a tiež zajeme také koledy vianočné. Hudobný zážitok si odnášali priamo z pojednávacej miestnosti. Niektorí sú vo väznici už niekoľko mesiacov, iní zasa tu strávili už dlhé roky. Výnimkou nie sú Vianoce či Nový rok. Počas štedrovečerného dňa na stole vo väznici nechýba ani kapustnica, kapor či rôzne šaláty. No ani tu nechýba to najdôležitejšie. Že to, o čom Vianoce sú, to znamená, že prinášať ľuďom radosť a lásku, tak ja myslím, že aj u nás je to veľmi podobné. A tí ľudia aj v tej väznici sú oveľa láskavejší, oveľa otvorenejší. A každý z nich prežíva aj to odlúčenie od rodiny. Ale každý z nich vníma to narodenie Krista ako tú Božiu lásku a Božiu milosť. Pre slovenských väzňov vo väzniciach nie sú prichystané len kultúrne či duchovné podujatia, ale väzni majú aj dlhšiu večierku. Zbierame finančne, asi kúpime v bufate nejaké veci, nejaké údeniny, kolbásy, nejaké sladkosti. Sa spolu medzi sebou podporujeme, aby sme neboli smutní, aby chlapci napríklad neplakali. Časť slovenských väzňov pôjde na sviatky domov, približne 186 odsúdených. Pre väzňov je to silná motivácia správať sa čo najlepšie. Z Košíc pre televíziu Noe Janka Mičkaninová, Pavelová.